Zdravím vás. Ako už z názvu vyplýva, sú to lode, ktoré sa teoreticky ešte používajú. Loď Branisko patrí do kategórie plávajúce stroje a zariadenia trieda PS4. Elevátor, elevátorová pramenica, korčekový elevátor. Neviem, čo tieto názvy znamenajú, ale znalci určite vedia. Všetky tieto plavidlá kotvia na Alžbetinom ostrove v Komárne na mŕtvom ramene Dunaja pri slovenských lodeniciach. Vstup je zakázaný, lode strážia s remorkéra menom Krupina. Na druhom brehu Dunaja sa nachádza prístav Komárno a slovenské lodenice. Ten mohutný nakladač slúži na vykladanie uhlia z ľudí do železničných kontajnerov. Na druhom brehu Dunaja čakajú lode buď na opravu, alebo už sú po oprave. Viem to z vlastnej skúsenosti, keď som tu pracoval ako SBS-kár. Blaník, táto loď prešla kompletnou prestavbou a je na predaj podľa toprehalid.sk za 550 000 eur, pričom znalecký posudok je na 1 miliónov. Bližšie info o tejto lodi dám do popisku videa. V pozadí vidno otvárací most. Výrobná hala slovenských lodeníc. Na jej konci vidíte zariadenie, s ktorým vyrobenú loď ťahali na hladinu Dunaja.